Čo keby ste mohli znásobiť svoj zisk? Predstav si, že získavaš nové nehnuteľnosti do ponuky bez stresu, bez náhody a bez neustáleho naháňania majiteľov. Práve teraz máš možnosť získať prístup k môjmu tréningu Ako zvýšiť svoj zisk v realitách za 8 týždňov, kde ťa naučím rokmi overené postupy, ktoré fungujú v praxi a priniesli výsledky už viac ako 150 maklérom, ktorí prešli môjim vzdelávaním. Všetko ti ukážem krok po kroku. Stanem sa tvojim osobným trénerom a pomôžem ti aplikovať stratégie priamo do praxe. Nie je to teoretické školenie, ale interaktívny tréning, kde výsledky vznikajú v reálnom čase a výsledky uvidíš už počas samotného programu. Ak po absolvovaní tréningu nezaznamenáš žiadny posun, vrátim ti celú sumu späť. Bez otázok, bez rizika, tvoje výsledky sú mojou vizitkou. Chceš vedieť, či je tento tréning vhodný aj pre teba? Rezervuj si svoje stretnutie. Je to najlepší a najrýchlejší spôsob, ako to zistíš. Spoločne za 30 minút prídeme na to, koľko by si mohol zarobiť, ak tento tréning absolvuješ. Ponuka platí len do konca mesiaca. Aby bol tréning efektívny, vyžaduje si individuálny prístup. Preto mám voľných len 6 miest. Nečakaj, kým sa miesta zaplnia. Klikni na tlačidlo a rezervuj si svoje miesto ešte dnes.